že ste začal, alebo budem aj nejako sa mám vyjadriť, nejaké výberové konanie na riaditeľa bytového podniku. A mohli by ste nás informovať, že či je to pravda, alebo nie je to pravda, alebo ako to prebieha? Áno, je to pravda. Spísali sme zmluvu s personálnou agentúrou Manpower a poverili sme hľadaním takéto osoby na výkon týchto činností. Na výkon činnosti riaditeľa bytového podniku. Prosím vás pekne, a druhá vec je, že doteraz sme riaditeľa nepotrebovali, bol tam len konateľ, to je prvá poznámka. Druhá poznámka je, hovoríte, že spísali sme a poverili sme, to je kto sme? To ste vy, alebo... Takže vy si, ako my, král. A dobre, nebudem to rozmazávať, ale teda ako konateľ. Dobre, ale ja chcem upozorniť na jednu vec, hej? Ja chcem upozorniť na jednu vec. Vedúceho zamestnanca, ktorý podlieha konateľovi, riaditeľovi, treba vyberať na základe výberového konania podľa zákona 552/2003 zbierky zákonov. Výberové konanie vykonáva zakladateľ a nie konateľ. A zakladateľ je mesto. S faktickou pani poslankyňa Gocká.